Počkaj. Kde má haka? Asi... Kde má haka? Neviem. O čo? Na toto? Hej, trošku vyššie zdvihnite, keď môžete radlicu. Hej, trošku. Nemôže? Dobre, potom nič. Oh! Lebo to práve, že vyššie, lebo sa ty kvačí. Nevie dvíhať. Čo iné treba zákon? Nevie dvíhať. Rýchlo pozeraj tie bosty. Ešte! Tu stade pravlečo. Ešte pomaly. Stade tu. Hej. Dobre. Ale daj aj cez toto. Aj Tak. cez toto. Nej, gurtne veľa vydrží. A nemáte dve? Počkaj. Ešte tak. Počkaj. Či čo? No, Myslíš? neviem. Radšej si mal pomôcť. Ešte! Môže. Woo! Tá premávka, čo myslíš? Zadarmo tu púšťajú a to. Jasné. Bo tu je platená diaľnica, ty. Povie mi. Ďaká Bohu za pluhy.